Teraz sa z Bratislavy presunieme do Košíc, kde mladí sprievodcovia ponúkajú návštevníkom okrem klasických prehliadok metropoly aj inú alternatívu a sami sú často prekvapení tým, čo zahraničných turistov najviac zaujíma. Obdivujú megalomanské stavby, pýtajú sa na každodenný život v socializme a spolu sa túlajú po betónových sídliskách. Turistom ukazujú mesto tak, ako by ho inak nemali šancu vidieť. Fascinuje to aj našincov, ktorým sa obraz socialistických Košíc pomaly vytráca z pamäti. Reportáž pripravila Kristýna Raševová. Volám sa Igor Kupec, som turistický sprievodca a dizajner. Volám sa Richard Doľhava, som archeológ a turistický sprievodca. Dnes vás prevedieme socialistickými Košicami. Čo najviac zmenilo mesto Košice v 20. storočí? Určite to zmenila práve táto stavba, ktorú vidíme v pozadí. V 50. rokoch dochádza k masívnej výstavbe hutnického kombinátu na východnom Slovensku. Tento hutnický kombinát poznáme pod skratkou HUKO, hutnický kombinát. Prvý pokus o výstavbu, ktorý sa udial v roku 1950, nedopadol dobre. Práve došlo k obrovskej sprenevere finančných prostriedkov. Preto bola postupne táto stavba v roku 1953 zastavená a neskôr 8 rokov dochádza k prvému výkopu súčasných železiarní, tzv. VŽ-ky. Východoslovenské železiarne zamestnávali až 20 000 ľudí. Z menšieho mesta s prevažujúcim maďarským etnikom sa tak v priebehu 10 rokov stala metropola východu a najrýchlejšie rastúce mesto v rámci celej republiky. Musíme si predstaviť to, že títo ľudia musia niekde bývať a niekde fungovať. A práve kvôli tomu nastáva výstavba socialistických sídlisk. Projekt výstavby sídliska Nové mesto, ktoré Košičania volajú Terasa, bol na tú dobu pomerne odvážny. Richard hovorí, že na rozdiel od iných panelových sídlisk, tu ešte súdruhovia brali ohľad na obyvateľov a na kvalitu ich života. Doteraz je sídlisko veľmi obľúbené pre svoje množstvo zelene, pre hustotu obyvateľstva, ktorá nie je tak vysoká. Hej. Hovoríme o tom, že pri tých neskorších sídliskách je hustota obyvateľstva 4-krát vyššia, ako je práve na terase. V súčasnosti na terase žije okolo 40 000 obyvateľov. Toto množstvo obyvateľov 40 000 radí terasu v súčasnosti na tretie miesto najväčších slovenských sídlisk, hneď po Petržalke a Ružinove. Pri socialistickej výstavbe sa nezabúdalo ani na kultúru či umenie. Do umeleckých diel, ktoré mali krášliť verejný priestor, sa museli povinne investovať nemalé financie. V poslednom období práve v Košiciach vznikol krásny projekt, ktorý sa volá niečo ako Atlas soch, ktoré sa snažia mapovať všetky tieto sochy na sídlisku Terasa. Magistrát mesta Košice, medzi obyvateľmi skôr známy ako Bielý dom, je naozaj monumentálna stavba. Obyvateľ sa voči nemu cíti fakt malý, takže fungoval výborne ako symbol moci. Bol postavený v roku 1985, teda je tak starý ako ja. Podľa našich sprievodcov možno aj na príklade sídliskovej kultúry ilustrovať etapy vývoja socialistického režimu v Československu. Sídlisko teraz sa 60-70 roky, ktoré bolo ešte navrhnuté v akomsi eláne, poďme vytvoriť človeka, ktorý bude žiť kvalitne, ktorého život bude naplnený radosťou. A postupne vidíme, ako skrze šedé 70. roky až po takú nejakú bezbranosť 80. rokov, kde posledné sídliska košické, hovoríme o napríklad sídlisku Ťahanovce, kde sa naozaj človek cíti stiesnený, pretože tých prostriedkov už režim nemal dostatok. Takže sa vlastne snažilo to, aby výstavba bola čím vyššia, čím mohutnejšia, čím koncentrovanejšia. Každé väčšie mesto malo v 80. rokoch Leninovú či Gotwaldovú ulicu a tie sa po revolúcii premenovali ako prvé. Z verejných priestranstiev zmizli aj sochy, ktoré sa kedysi hrdo týčili uprostred námestí. Za mnou sa nachádza bronzová socha Klementa Gottwalda, ktorá sa kedysi nachádzala na hlavnej ulici v Košiciach. A hneď po jeho ľavici na tamtej strane sa nachádza Vladimír Ilič Lenin. Dá sa na tom pekne ilustrovať 4 dekády socializmu aj predchádzajúce obdobie. Kým komunisti sochy predchádzajúcich hrdinov, konkrétne v Košiciach to bola socha Milana Rastislava Štefánika, túto sochu sa rozhodli roztopiť, teda úplne zmizla. Kýmto my sme sochy komunistických funkcionárov umiestnili do depozitára, takže naše vysporiadanie s predchádzajúcim režimom bolo oveľa miernejšie, akurát sme ich skrýli zo zrakov občanov. Hádam nám odpustíte, že našu dnešnú prehliadku mesta končíme trochu netradične v pohostinstve.
No v čom sa pohostinstva tej doby odlišovali od dnešných, sú hlavne otváracie hodiny. Dnes nie je úplne bežné, že krčmy sú otvorené od 6.30 ráno, pretože predtým ako nebolo žiadnym tajomstvom, že ľudia pred prácou si išli vypiť. Či to už boli zamestnanci VŽ-tky, ale to boli takisto napríklad, že úrady, bežné zamestnania. Miesta ako tieto sú pre mnoho zahraničných turistov oveľa zaujímavejšie než gotické katedrály. Oni totiž chcú vidieť niečo, čo nemajú doma. A takéto skanzeny toho socialistického pitia, respektíve toho, tej každodennosti socialistickej, sú pre nich naozaj zážitkom. Možno by ste povedali, že keď sa Igor aj Richard narodili už do novej doby, o živote v socializme budú vedieť len z rozprávania svojich rodičov. Často sa stretávam s tým, že sa stretávam so socialistickým myslením. Keď 4 dekády ľudia si navzájom neverili, pretože vlastne máte tajných agentov spoločnosti a že ľudia nemohli hovoriť, čo si myslia, akože toto, akoby, že tá zmena na tej duši je oveľa bolestivejšia než tá ekonomická vec.